Dneska som si pre vás pripravil niečo veľmi zaujímavé a špeciálne. Je to nehnuteľnosť, rodinný dom s garážom a skoro 9-árovým pozemkom v Nitre, časť Chrenová. Za mňa je to top lokalita. Prečo top lokalita? Je tu obmedzený počet pozemkov, teda rodinných domov. Samozrejme nie všetky majú povedzme výmeru nad 5 árov, tento má skoro 9 árov. Tá top lokalita je aj kvôli tomu, že sú tu už existujúce siete, voda, plyn, elektrika, kanalizácia, samozrejme je tu už existujúca všetká infraštruktúra, asfaltové cesty, asfaltové chodníky, pouličné osvetlenie. A tak ako som povedal, ten počet pozemkov a tých ulic je tu obmedzený, to znamená nové tu nie sú. Samozrejme aj toto je v existujúcej zastávanej ulici, dobrá dostupnosť neďaleká zástaviek MHD a samozrejme všetká infraštruktúra typu školy, škôlky, zdravotné stredisko, nákupné centra, obchody, lekárne. Takže za mňa top lokalita, poďme na to, teším sa spoločne s vami na videoohľadku. Takže dovolte ešte raz, aby som vás privítal na videoprezentácii tohto zaujímavého trojizbového domu s garážou na skoro až 9-árovom pozemku, ktorá sa nachádza vo vyhľadávanej lokalite Nitra Chrenová. Takže poďme na to, pekne po poriadku. Stojím za vstupnými dverami do domu, to znamená, že som na takejto určitej chodbe, ktorá má otvorenú dispozíciu s kuchyňou. Pokračujem ďalej, idem teda takto bližšie do tej kuchyne, aby ste to lepšie videli. To znamená kuchynská linka, samozrejme miesto na stolovanie, na stôl. Môžeme si potom ešte takto z druhej strany ukázať tú chodbu. Tá je dostatočná, to znamená, je tu aj nejaký úložný priestor, nejaká skriňa na odkladanie. To znamená, že máme tu všetko. Samozrejme máme tu potom aj takto oblok do veľmi vkusnej záhrady. Takže pokračujeme dispozične smerom ďalej a zase takouto chodbou číslo 2 sa po mojej ľavej ruke dostávame do kúpeľne, ktorá je zrekonštruovaná, takto ako vidíte. To znamená, že máme tu vaňu, máme tu sprchový kút, samozrejme toaletu, umývadlo a pre vašu lepšiu predstavivosť, ešte vám to ukážem takto z druhej strany, aby ste videli samozrejme rebríkový radiátor. Takže je tu všetko, čo tu má byť. Ešte raz, kúpeľňa, za mňa veľmi vkusná. Takže pokračujeme dispozične ďalej, po mojej ľavej ruke je izba číslo 1. Tá dispozícia je otvorená. Môže to byť obývačka, môže to byť detská izba, čo kto už na za vhodné. Momentálne je to takáto, by som povedal, obývačka. Takže si to takto ukážeme, aby ste teda videli celú tú izbu. Áno. Takže z tejto izby číslo 1 potom pokračujeme do izby číslo 2, ktorá je v tomto prípade spálňa. A je takýchto pekných veľkých rozmerov. Tak ako ho vidíte, samozrejme je tu oblok. Ukážem vám to takto ešte aj z druhej strany, aby ste videli. Samozrejme je tu skriňa na odkladanie. Takže ešte raz. Izba číslo 2, v tomto prípade spálňa. A je pekných veľkých rozmerov, takže pokračujeme dispozične ďalej a vraciame sa na chodbu, z ktorej potom budeme prechádzať do poslednej izby číslo 3. Tu po mojej ľavej ruke je ešte špajza, ale tu vám nebudem v rámci videoohľadky ukazovať, pretože majiteľ tam má nejaké osobné veci. Dispozične pokračujeme do poslednej izby, v tomto prípade izba číslo 3, takže poďme sa na to pozrieť. Nech sa páči, izba je teda takýchto za mňa pekných veľkých rozmerov a momentálne dispozične nie je celkom určená, môže to byť zase obývačka, môže to byť detská izba, môže to byť pracovňa,
už kto by tomu aké využitie akože našiel. Takže ešte raz, takto aby ste mali predstavu. Pekná veľká izba. Rodinný dom, trojizbový, 110 m štvorcových, Nitra Chrenová. Ďakujem, poďme sa ešte pozrieť do záhrady. Takže dovoľte, aby sme pokračovali ďalej vo videoobhliadke tej záhradnej časti, ktorá je za mňa rovnako tak veľmi pekne takto architektonicky tej záhradnej architektúre zvládnutá. To znamená, že máme tu takéto sezónne sedenie, ktoré je vybavené takouto plachtovou zástenou, tak ako ho vidíte. A plus hneď vedľa máme zase takúto drevennú prístavbu, kde je teda sedenie, kde sa dá grilovať. To znamená, že nejaké záhradné party, nejaké rodinné udalosti, pozvete si známych, takže veľmi príjemné, veľmi pekné. No a pokračujeme ďalej. Máme tu taký ani veľký, ani malý bazén. Samozrejme aj s takou oddychovou časťou, kde môže byť nejaká lehátka, či už rodina, detičky. A pokračujeme takto, aby ste tú záhradu videli celú. Takže máme tu samozrejme aj takú pestovateľskú časť, kde by ste sa mohli realizovať, keď by ste mali chuť si niečo vypestovať, niečo zasadiť, nejaké kvetinky, nejaká zelenina, nejaké ovocné stromy. Samozrejme v tej zadnej časti máme tujky a nejaké okrasné dreviny. Takže za mňa lokalita, záhrada, tak ako som povedal, top. Ďakujem a dúfam, že sa čím skôr uvidíme na spoločnej videoobhliadke. Moje číslo už poznáte, 0917 951 447. Teším sa na vás. Ďakujem.